Získať vodičský preukaz by malo byť náročnejšie. Na európskych cestách vyhasne ročne viac ako 20 000 životov, čo je, ako by vymrelo jedno menšie mesto. Poslanci Európskeho parlamentu preto schválili nové pravidlá. Zmeny by mali nastať pri skúšobných dobách pre začiatočníkov či záverečných skúškach. Cieľom nových pravidiel je zvýšiť bezpečnosť na európskych cestách. V rámci záverečných skúšok by mali študenti absolvovať jazdu v snehu a klzkých podmienkach, mali by vedieť, ako bezpečne používať telefón počas jazdy a ako reagovať v rizikových situáciách. Máme skúsenosti s nehodami, ktoré boli spôsobené tým, že človek v strese nesprávne reagoval. Týmto spôsobom vieme znížiť počet dopravných nehod. Vodiči začiatočníci by mali ponovom prejsť dvojročným skúšobným obdobím. Počas neho by mali nulové alkoholové limity či prísnejšie pokuty. Autoškoly navrhujú zvážiť aj viac využívať simulátory. Na toto musíme myslieť, aby sme nejazdili vonku s vozidlami, ale aby sme to mohli odučiť na simulátoroch. No a samozrejme, že väčší dôraz na tú bezpečnú jazdu, to znamená nácvik rizikových situácií a možnosti pre tých študentov, aby mohli jazdiť ako keby v meste. Pokles záujmu o vodičské preukazy autoškoly zatiaľ nepredpokladajú. Kedy zmeny prídu na Slovensko, zatiaľ jasné nie je. Odbor dopravnej polície prezídia policajného zboru sa v tejto súvislosti rokovaní zúčastňuje. V súčasnosti je však zatiaľ predčasné vyjadrovať sa k podrobnostiam. Verejnosť budeme o zmenách včas informovať. Po novom by vodiči pri sebe nemuseli mať fyzický vodičský preukaz. Nahradil by ho digitálny. Andrá Škutová, RTVS.